Kozoj krášku nepiješ. Komu to ideš ukázať? Si najebaný jak trúbka. Maroš, ideme do Irišu. Nie, už nikde, ja idem domov do piči. Prečo? Čo? Dáme si ešte povol deci a ideme domov. Neviem, kde som prejebal. Čo? Peniaze. Jaké? Moje. Aj mal si peniaze? Mal. Koľko? 40 €. Hej, kokot. Čo? Ty ani nepamätáš, kedy si malý. Až tiežko. Maroš, ty si normálny alkáč. Sa ani s tebou nebude baviť. Mi toľko koľko ja. Čo? No. Asi tak konský kokot. Zajtra, keď sa zobudím, tak ma hlava bude tam, že mi to nebude. Tak teba viac, nie. Ty si najebaný, alebo čo? No, my si najebaný, alebo len? Neviem. No. Ozaj kráľsku sa s tebou ani nevykrávam. Kom. No, však za to môžeš zobrať ešte jedno kolo a ideme do Ja viem komu. Čo komu? No, máva si tak komu. 20. Čo 20? Však som ti dal 2 a teraz som ti dal 18. No a teraz máš dôkaz, že sa Kováčovi. Ja, Kováč. A jakému Kováčovi? Ty si jedno. Na výplatu mi to dáš naspäť. Ale to sú tvoje súkromné peniaze. Boli. A prečo ma nahrávaš do piči, jebná? Aby som mal dôkaz. Nie, že mi zajtra budeš rozprávať, že som ti nič Ja nedal. to nevrátim nič. No, mám dôkaz. Jestli keď tak vrátim, tak ti vrátim na výplatu. Jasné, že na výplatu. Tebe. Tvoje peniaze. Áno. A ty nás tu nahrávaš do piči. Tebe vrátim, nie oné. Ale jeb na to do piči, už ne. Nehraj, nechaj si na taxi. Čo si aj nechal? No viac si nedám, lebo už nemám. Rovi. Čo je? A tebe dlžím. Áno. Nie ty mixu. Nie. Peťky neberie. Nehral som 5. Za ním pojku.